there again with Bert Stobbins. Práca na albume Sgt. Pepper nás zastihla v období najväčšej uvoľnenosti, akejsi umeleckej slobody. Naša hudba bola nasiaknutá atmosférou bláznivého života, ktorý sme v tom čase viedli. Celú večnosť sme vysedávali v parkoch, pozerali sa na stromy. Jeden rok obsiahol 50 iných. Pred 20 rokmi zachvátila spoločenská, sexuálna a hudobná revolúcia milióny mladých ľudí na celom svete. Rok 1967 sa zapísal do dejín ako leto lásky, ako rok revolúcie kvetov, bizarného oblečenia a hippies. Stredobodom všetkého boli Beatles, najmä ich album Kapela klubu osamelých srdc Sgt. Pepera, ktorý brali vážne aj tam, kde by to bol málo kto očakával. V tejto platni ako by sa odrážal celý duch roku 1967. Veď aj dnes, keď sa do nej započúvať, privolávam obraz rokov, ktoré sú neodvratne preč. A v tom je vlastne podstata hudby. Hudba by mala zachytávať atmosféru doby, v ktorej vznikla, a Sgt. Pepper to podľa všetkého dokázal. Pred niečo vyše 20 rokmi sa dostal tento album poprvýkrát do rúk zberateľov platní. Poprvýkrát našli na obale texty piesní a keď album otvorili, uvideli Beatles a tí ich pozývali na spoločnú zábavu. V živote mi utkveli v pamäti okrem rodinných záležitostí najmä dve veci. Atentát na Johna Kennedyho a keď som prvýkrát počul kapelu klubu osamelých srdc Sgt. Pepera. Kamkoľvek som zašiel, všade som počul niektorú melódiu z albumu. Či už z okien aut, alebo z okolitých domov. Ako by sme boli všetci naladení na jednu notu. Sgt. Pepper bol vyhodnotený ako najlepší album populárnej hudby všetkých čias. Pre tých, ktorí ho dobre nepoznajú, aj pre tých, ktorí by si radi oživili spomienky, ponúkame malú prechádzku. Sprevádzať nás bude americký básnik Allen Ginsberg. Začína to veľmi zaujímavou a nostalgickou spomienkou na vaudeville a staré dobré časy. Potom nasleduje Keď mi trochu pomôžu priatelia, akási výzva k spolupatričnosti. Lucia na oblohe s diamantami symbolizuje predstavivosť. S ňou ide všetko lepšie. Horšie to už nemôže byť.
Spevák tu opravuje dieru a rozmýšľa. Opravujem dieru, ktorou mi zateká a dážď mi nedovolí snívať. Dospievajúce dievča uverilo svojim snom a odchádza z domu. Ďalšia pieseň opisuje prípravy na vystúpenie kabaretu. A nasledujúca hovorí o ilúzii, priestore ako takom a tiež o vzdialenostiach medzi myšlienkami ľudí. Ako to bude, keď budem mať 64 rokov? Vtedy som mal 62. A keď budem mať 64, sa mi strašne páčila. Potom nasleduje vzdanie holdu jednoduchému dievčaťu. Pekná Rita z parkoviska. Ďalšia mi pripomína cestu do práce a každodenné povinnosti. A nasleduje repríza titulnej melódie, ktorá nás znovu uvádza do starých čias. A posledná pieseň, Jeden deň v živote, sa mi ako básnikovi najviac páčila. Ako vidíte, album charakterizuje určitá tematická jednota. Podľa mňa boli tie roky pozoruhodné najmä tým, že prišlo k nebývalému uvoľneniu energie a poznania. A nebol to iba Beatles, ale všetko, čo sa odohrávalo. Prišla úplne nová móda, filmy, básne, obrazy a ostatné. Ako by nastala v malom nová renesancia. Bolo to cítiť všade na uliciach. Mnohí ľudia bez ohľadu na to, čím boli, sa oddali novému pocitu a myslím si, že to celkové prospelo k vzájomnému porozumeniu. And I think there was a bond formed between a lot of people. All the leaves are brown, leaves are brown, and the sky is gray, and the sky is gray. I've been for walking for a walk on a winter's day, on a winter's day. I'd be safe and warm, if I was in LA, if I was in LA.
Texty Boba Dylana sa mohli stať sociálno-kritickým bestsellerom. Zoberte si len temný verš. Niečo sa deje, ale vy neviete čo. Pravda, pán Jones? Chápete? Pán Jones sme my všetci. Americké impérium bolo na vrchole. Mali sme bomby, policajtov a mohli sme ich použiť na hociaký účel. Všetko bolo naše. Mali sme 2 Cadillacy, dvojité garáže, rekreačné ranče, boli sme jednotka a nemali sme konkurenciu. A práve v tom období, keď bol život plný karierizmu a boja medzi tzv. Eliťákmi, sebavedomými a ambicióznymi mladíkmi v atraktívnych profesiách, ktorí si potrpeli na módu a štýl, si zrazu mladí ľudia povedali dosť. Rozhodli sa ozvať. Povedali, že ich to všetko ubíja, duševne neobohacuje a je to nespravodlivé voči ostatným, ktorí nemajú šance a jednoducho, že majú všetkého pokrk. Ak nenájdu inú cestu, tak si radšej zvolia smrť. Je priateľnejšia ako táto perspektíva. Ľudia začali postupne spochybňovávať uznané autority, poborovali ich rasizmus a začali si všímať iné veci. To be outraged about racism, to pay attention to other things. Something is happening, and you don't know what it is. This nonsense really began when Bob Dylan ponúkol chlapcom z Beatles marihuanu. Ich hudba sa odvtedy evidentne zmenila. V San Francisku si to všimli ľudia, ktorí obdivovali Byrds. Byrds si zobrali to najlepšie z Beatles, najlepšie z Dylana a urobili syntézu. Potom sme sa trochu prepracovali vlastnému štýlu a celkom to šlo. A keď sme začali hrať Dylanovky, prepracovali sme jeho štýl na novú intelektuálnu úroveň, ktorú Beatles zatiaľ nerobili. Myslím, že ich to ovplyvnilo a spriatelili sme sa. Začali sme si vymieňať nahrávky. Takto sme si posielali cez Atlantik odkazy. Bola to psina. Vtedy každý uznával len Dylana a my sme boli hrdí na to, že on nám prejavil uznanie. Bol pre nás ako veľký guru. Pokladáte sa skôr za speváka alebo za básnika? Som niečo ako spevák a tanečník. Tak to naozaj bolo. Napríklad Byrds si vybrali Dylanovú pieseň Tambourine Man aj mnohé ďalšie a pridali k tomu trochu cvengotu. My sme to potom začali robiť podľa nich. Beatles hrali naposledy na riadnom koncerte v auguste 1966 a v 1966 sa začali v tlači šíriť rôzne dohady. Priaznivci boli znepokojení. Beatles sa v skutočnosti nerozpadli, boli však unavení z cestovania a z obrovskej publicity a preto sa načas stiahli do nahrávacích štúdií. Otázke, ktorá visela vo vzduchu, sa však nemohli vyhnúť. Pôjde každý z vás v budúcom roku inou cestou? Možno sa dočasne vytratíme, ale vždy, keď niečo robíme, sme v kontakte. Viete si predstaviť, že by ste niekedy prestali spolupracovať? Viem si predstaviť, že by sme z nejakého dôvodu dočasne nespolupracovali, ale znovu by sme sa dali dokopy. Človek potrebuje druhých ľudí kvôli inšpirácii a my všetci spolu dobre vychádzame.
S vystúpeniami sme mali za každým problémy. Nemôžeme sa prinútiť k dobrému výkonu, pretože prehluk, rev z davu nás nikto nepočuje. Nikto vás nepočúva a preto s tým prestanete? Áno, radi by sme pokračovali, ale keď nás nepočuť a nepočujeme ani jeden druhého, tak to stráca úroveň, nikam to nevedie. Chceli by sme sa viac dokonaľovať pri nahrávaní. Pokúsili sme sa zabudnúť na to, že sme Beatles. A všetko sa zmenilo. To je to najkrajšie a dáva nám to pocit slobody. Keď začneme nahrávať, povedzme Eleanor Rigby, už nám nemôže hocikto len tak povedať, jasné, to teraz spieva solo Paul. Teraz môžeme zapojiť do vokálov aj nové hlasy. Myslíte si, že od nového roku pôjdete každý svojou cestou a prestanete pôsobiť ako skupina? Nie. Vtedy sme strávili veľa času vymýšľaním a hľadaním zvukových efektov. Dnes je to celkom jednoduché, až priveľmi. Teraz máme plno prístrojov, stlačíme gombík a môžeme si vybrať zvuk. Namiesto nahrávok zo 60. rokov nastúpili aparatúry, ktoré stačí zapnúť. Aj my sme sa vtedy pokúšali o niečo podobné. Pri tomto hľadaní výdatne asistoval muž, ktorý bol producentom všetkých ich platní, George Martin. O nových nahrávacích technikách povedal. Pásky a elektronika otvorili hudbe nové obrovské možnosti. Je neuveriteľné, čo všetko sa dá vyťažiť zo záznamu na páske. Môžete ho zrýchliť, spomaliť, môžete ho pustiť odzadu, zhustiť, vyrovnať, pridať echo a množstvo ďalších vecí, ktoré by som vám tu zbytočne podrobne vysvetľoval. Ale zoberte si napríklad zvuk tohto činela. Počúvajte. A chcete ho počuť odzadu? Nelezie vám potom všetkom na nervy, že ste jedným z Beatles? Nie, mám sa fantasticky. Idete teraz pracovať? Uvidím, čo chystajú. Dúfam, že bude prestávka. Bye. Najväčším zázrakom a zároveň potešením bolo to, že Beatles do jedného pochádzali z Liverpoolu. Štyria liverpoolskí chalani začali objavovať okolitý svet a nachádzať v ňom čoraz viac liverpoolského. Zoberte si napríklad pieseň Keď mi trochu pomôžu priatelia, ktorá má krásne, nežné momenty. Potrebuješ niekoho? Potrebujem mať niekoho rád. Môže byť hocikto? Potrebujem mať iba niekoho rád. Sú tam aj narážky iného druhu, ako napríklad Čo vidíš, keď zhasneš svetlo? To ti nepoviem, ale viem, že je to moje. To sa mi vidí byť trochu ostré. Postupne sme si uvedomili, že nie sme až natoľko viazaní rôznymi obmedzeniami a že sa môžeme pokúsiť o niečo celkom nové, napríklad obal platne. Pred pár rokmi by nám niečo také nebolo ani zišlo na um. Môj prínos bol hlavne v tom, že som sa rozhodol pre hromadný portrét, na ktorom mohol byť hocikto. Myslím si, že práve to bola myšlienka, ktorá určila nový smer. Zrazu z toho nebola obyčajná pozliepaná koláž, ale vopred skonštruovaná a v životnej veľkosti. Vznikli pritom rôzne situácie. Raz jeden mládenec, ktorý nám pomáhal, povedal: prosím vás, nemohol by som urobiť gitaru s hyacintou? A nám sa to videlo hrozne zlaté a tak sme iba povedali, prečo nie? Tento biely tvar v popredí
je teda gitara, hoci sa dosť rozšírilo, že to znázorňuje meno Paul. V tom čase práve letela fáma, že Paul zomrel a to malo potvrdzovať. Pochopiteľne o meno Paul tam vôbec nešlo, je to iba gitara. Značnú popularitu získal aj názor, že rastliny na okraji sú sadenice marihuany. Ale myslím si, že dnes už tomu väčšina ľudí neverí. Spočiatku sme mali s obalom problémy. Viete, ak sa cítite byť slobodný, veľa ľudí si povie, je trochu nevyspytateľný, naňho radšej pozor. Hudobné oddelenie gramofónovej firmy EMI obal zamietlo, pretože na ňom bolo veľa známych osobností a mňa varovali. Viete, bolo by to dosť riskantné, najmä na americkom trhu. Sir Joe bol skvelý. V tom čase nemal chyby. Určite ho to muselo najprv veľmi šokovať. A Paul mi tvrdil, absolútne nič neriskujete. Všetkých, ktorí tam sú, to len poteší. Povedal som mu, no to je váš názor a dúfam, že máte pravdu. A raz mi hovorí, Gandhiho budeme musieť vypustiť. Prečo? Čo máte proti Gandhimu? Viete, povedal, mohlo by sa to dotknúť Indov. A nechceli sme za žiadnu cenu vyvolať konflikt s Indiou, takže som Gandhiho hneď zamietol. A Paul McCartney, myslím, že sa s ostatnými ani neradil. Hneď súhlasil. Nakoniec som mu povedal, takto by sme mali. A pokiaľ ide o ostatných, musíme sa pokúsiť získať od každého súhlas. Mae Westová odpísala, čo ja mám čo hľadať v klube osamelých. Mňa vynechajte. Na to, kto si navrhol, aby jej chlapci napísali osobný list. Ona napokon súhlasila. Odvtedy sa už nič nestalo. A pokiaľ viem, nikto nežiadal, aby sme ho splatne vynechali. Na všetko existujú pravidlá a predpisy. Ako žiť, ako maľovať, ako komponovať. Ale to už v skutočnosti neplatí. Chápete? Tie pravidlá jednoducho nefungujú. Existujú nové cesty. A girl with kaleidoscope eyes. Cellophane flowers of yellow and green towering over your head. Look for the girl with the sun in her eyes and she's gone. Lucy in the sky with diamonds. V tomto programe si nepripomíname iba album Sgt. Pepper, ale i atmosféru doby. Mladí ľudia na celom svete hľadali nové alternatívy proti konvenciám a materializmu. Typickým nápadom bol amsterdamský biely bicykel. Bol zadarmo a patril celému mestu. Ten, kto ho použil, ho nechal tam, kam sa odviezol a bicykel čakal na niekoho iného. Vymyslela to skupina mladých anarchistov Provo. Členovia si zakladali na tom, že nemajú nejakých vodcov. Jedného z tých, ktorí Provo neviedli, možno dnes nájsť na jeho plti. Robert Jasper Grootveld odpoveda na otázku, čo sa vtedy v Amsterdame dialo. Začali sme sa schádzať na rôznych akciách, ktoré sa volali happeningy. V 50 rokoch sme sa nudili, pretože sa nič nedialo. There was the big feeling about nothing was happening. So let's make a happening. Geef dit keer geen sigaretten! Amsterdamský primátor happeningy zakázal a mesto križovali policajné autá s ampliónmi. Po celom centre vyhukovali. Happening nie je povolený. Dnes happening nebude. Tisíce ľudí prišli na happening práve vďaka zákazu polície.
Od Holandska po Kaliforniu zohrala polícia nechtiac rozhodujúcu úlohu v tom, že malé náhodné akcie prerástli zákonite do masových happeningov. Something happening here, but what it is ain't exactly clear. There's a man with a gun over there, telling me I got to beware. I think it's time we stop, children. What's that sound? I came down and found it more like a block party than anything political. Nepripadalo mi to ako politická akcia, skôr ako jeden obrovský uličný žúr. Všetci sme sa dobre cítili a bavili. Potom prišli policajné oddiely a všetko okolo seba radom mlátili. Sunset Strip, na ktorej sa stretávali hippies, bola už roky môj druhý domov a hrozne ma to naštvalo. Snažil som sa pochopiť, prečo to robia. Zrejme vôbec nechápali, o čo tým mladým ľuďom ide. A povedal som si, že si to pozriem zblízka a pochopiteľne hneď som sa do toho zaplietol. Bol som prvý, ktorého zatkli. Keď ma fotografovali, dostal som číslo 1A. Ruky som mal spútané za chrbtom. A zatkli asi 300 ľudí, možno viac. Noviny o tom mlčali a vyzeralo to dosť hrozivo. Bol to najväčší počet zatknutých od čias, keď brali Japoncov po Pearl Harbor. Steven Stills na to reagoval piesňou Má to význam, z ktorej sa stal veľký hit. Ako stúpal na rebríčkoch, ľudia sa dobre bavili a objavili sa názory, že tým sa všetko skončí. Aj policajti hovorili, no už to upadá, najhoršie máme zrejme za sebou. Medzitým začali blbnúť aj výrastkovia v Británii. Tento usmievavý mládenec v hodvábnom saku zasychravého januárového rána potreboval povedať niečo ľuďom v autobuse. Happening sa spontánne zorganizoval pred redakciou britských ilegálnych novín International Times. Uverejňovali pestrú škálu materiálov v bizarnej úprave o zázračných hubách, z ktorých sa vyrába droga, o Mao Tse-tungovi, skupine Hu a rasizme na a s nekonvenčnými úvodníkmi. Začali sme sa schádzať. Niekoľko ľudí z divadiel, z rôznych mass-médií a ja ako novinár. A povedali sme si, že treba začať niečo robiť, pretože časy sa zmenili. V Londýne bolo čosi cítiť a chceli sme to identifikovať. Tento pocit som mal iba raz v živote. A to bolo v 60. rokoch. Celkom neznámy človek mohol prísť za mnou, ale podľa toho, ako vyzeral a ako sa správal, som hneď vedel, že si môžeme dôverovať. Navzájom sme si vychádzali v ústrety, pričom vôbec nešlo o peniaze, ani o slávu, ani nič podobné. Ale dlho to netrvalo, asi tak pol roka. Ale bolo to krásne. Išlo o hnutie medzinárodných rozmerov. Navzájom sme sa stretávali s ľuďmi zo San Francisca, z Amsterdamu, z Londýna, z New Yorku, z Paríža a vymieniali sme si názory. David Simpson patril k sanfranciskej skupine, ktorá sa volala Diggers, podľa členov anglického radikálneho hnutia zo 17. storočia. K Diggers patril aj herec a dramatik Peter Coyote. Diggers zdôrazňovali, že každý jednotlivec má rozvíjať svoju individualitu a osobne zodpovedať za svoje ideály.
They were the finest people on earth. Diggers patrili k tomu najlepšiemu, čo sa dalo na tomto svete stretnúť. Boli úplne fantastickí. Bola to partia mladých ľudí, s ktorými sa dali viesť spory bez väčších zrážok. Podľa mňa práve oni tvorili jadro celej kontrakultúry, pretože boli našim svedomím. Pri nich sa človek nemohol tváriť, že koná správne, ak to nebola pravda. Boli ako starostlivé matky, ktoré majú všade oči. Diggers zdôrazňovali, že nemajú vodcov. Jedným z tých, ktorých neviedli, bol Peter Berg. Diggers mali viacero cieľov, ale jeden dominoval nad všetkými. Zdôrazňovanie slobody a voľnosti. Stačilo len pridať k ľubovoľnému pojmu slovo voľný alebo slobodný. Voľný vstup do kina, voľný prístup na žúr, slobodný sudca, slobodný policajt, slobodný chlapec, dievča, všetko. A hlavne slobodná láska. Dlhodobý cieľ bol vytvoriť podmienky na explóziu. Pripraviť sa na situáciu, keď sa ľudia, ktorí sa v tom čase pokladali za vyhnancov americkej kultúry a západnej civilizácie, spoja a všetko prehodnotia. Všetkému veľmi pomohli Beatles. Ich texty a pocity si získali obrovské medzinárodné uznanie, čo jasne naznačovalo, že sa niečo deje. It's getting better all the time. I used to get mad at my school. The teachers that taught me weren't cool. They're holding me down, turning me round, filling me up with your rules. I've got to admit, it's getting better, a little better all the time. I have to admit, it's getting better, it's getting better, since you've been mine. Rok 1967 bol pozoruhodný najmä tým, že nový pohľad na svet, ku ktorému začali ľudia jednotlivo dospievať od polovice 50. rokov, sa začal napokon prejavovať v masovej forme, ako tomu bolo napríklad na zraze v San Francisku. Nemal nejaké plánované poslanie. Vychádzal z kolektívnej nutnosti dať sa dohromady, tešiť sa zo spoločnosti ostatných, spoločne stráviť voľný čas tak, ako to robili aj Beatles. Všetci štyria boli stále spolu a mladým ľuďom na celom svete ukazovali, že existuje priateľstvo. San Francisky zraz alebo veľký potlach udal tón a po celom svete nasledoval rad zrazov lásky, zrazov bláznovstva, zrazov slnovratu. V lete lásky udala tón Kalifornia. Odtiaľ vychádzali šíriť nové učenie poslovia ako Chet Helms. Prinášam vám pozdravy od severných kmeňov. Chcem vám povedať, že asi pred mesiacom som bol pár dní v New Yorku a predtým v Londýne a prišiel som vám oznámiť, že to isté sa odohráva všade. I used to be cruel to my woman, I beat her and kept her apart from the things that she loved. Man, I was mean, but I'm changing, I see, and I'm doing the best that I can. I admit it's getting better, a little better all the time. Yes, I admit it's getting better, it's getting better. Since you've been mine, getting so much better all the time. It's getting better all the time. It's getting better all the time. I really wish the people. Bol by som naozaj veľmi rád, keby ľudia, ktorých poburujú rôzne výstrednosti, happeningy a psychedelické zrazy, prestali byť zaujatí.
Zrejme si neuvedomujú, že títo mladí ľudia majú podobné ideály ako oni sami, ako všetci ľudia. Ide im o osobnú slobodu a o to, aby sa mohli voľne rozprávať a vyjadrovať svoj názor. Myslia to celkom úprimne. Každý má mať právo na radosť a rozkoš. Vyzerá to byť hrozne extravagantné, ale nie je to tak. Niektorí ľudia by chceli, aby sme sa všetci pohybovali vo vychodených koľajách. Do roku 66 nám to nevadilo, ale potom sme skúsili niečo iné. Až do októbra 1966 nebolo prechovávanie LSD pokladané za trestný čin. Od druhej svetovej vojny lekári uskutočňovali výskum zameraný na overenie terapeutického potenciálu tejto drogy a niektoré z pokusných osôb uvádzali, že mali po požití veľmi príjemné pocity. LSD, nazývané tiež kyselina, sa začalo šíriť najmä na univerzitách. Ako raz povedal Robin Williams, ak si pamätáte na 60. roky, tak ste tam v skutočnosti neboli. To hovorí za všetko. Pred vystúpením sa väčšinou drogy nebrali a keď, tak iba náhodou a zábavu to nekazilo. Myslím si, že celkový štýl a charakter vtedajšej hudby vyrástol z kultúry, ktorej súčasťou boli drogy. Ale nesmie sa to prehnať. Keď vám zrazu pred očami narastú takéto struny, chápete? Potom je ťažko vystupovať, spolupracovať s ostatnými, lebo každý začne hrať v inej tónine a celé sa to rozpadne. Jedno z kolies Lennonovho Rolls-Royce. Nádhera, alebo inými slovami paráda. Znútra je rovnako krásny ako zvonku. Model 1965. Keď som bol v Lennonovom Rollse, v tom nádhernom cigánskom komedianskom Rollse, počul som ho, ako hovorí, ale nechápal som, ako to myslí. Ráno si väčšinou kyselinu nedávam. Pomyslel som si, to je nepríjemné. Ako keď niekto zje voľačo ťažké, šunku, a potom má problémy s kyselinou.
Za posledných 18 mesiacov nesmierne vzrástol počet hippies, ktorí zaplávili túto oblasť a usadili sa tu. Ľudia, ktorí tu bývajú, sú presvedčení, že my, stredné a vyššie vrstvy, sme zanedbali svoju povinnosť dbať na správny výkon vládnej moci a sami predchádzať príkladom. Turista pri návšteve mesta dostával akýsi slovník, v ktorom sa zoznámil so žargónom z oblasti drog. S drogami bolo treba prestať. Svoju úlohu splnili. Ďalej to nikam neviedlo. Dva týždne po vydaní seržanta Papera Kalifornia vošla do dejín ako usporiadateľ prvého festivalu Pop Music pod názvom Hudba, láska a kvety. Jedným z organizátorov bol Derek Taylor. Keď sme to vtedy nazvali prvým monterejským medzinárodným festivalom Pop Music, boli to dosť silné slová. V histórii Pop Music sa dovtedy nič podobné nedialo. Vznešené slovo festival sa na okrajovú záležitosť, ako bol pop, predsa nehodilo. As grand as a festival applied to something as trivial as pop. It started as such a small idea and grew into something that was so enormous. Pôvodne to bol iba nesmelý nápad, ale rýchlo to nadobudlo obrovské rozmery a hlásili sa samí slávni muzikanti. Pamätám si, keď sme dostali nový album Beatles. Boli sme prví v celom meste, kto ho mal. Priniesol ho Derek Taylor. Vtedy nás všetkých naplňal pocit, že sa naozaj dejú nové a veľké veci a že my sme toho dôležitou súčasťou. To, čo sme chystali, nemohlo byť pre ľudí, ktorí sa podobnými vecami zaoberali, nič nezvyčajné, ale vadila im samotná hudba. Podľa nich sa pop music jednoducho na festival nehodila. My sme im však jasne dokázali opak. Talk to me one more time again. Oh, shucks, I love you. We all love each other, don't we? Am I right? Let me hear you say yeah then. If you want to really roll, got to do it right with soul. Take all your back there. I want y'all to say it one more time. Everybody get together. Say it. Everybody say it. Say it. A bit louder. Say it. Early in the morning. Say it. Late in the evening. Say it. Midnight hour. Say it. Everybody say it. Say it. Everybody say it. Say it. One more time. Say it. Everybody say it. Say it. One more time. Say it. Everybody do it. Say it. Oh, yeah. Say it. Oh, yeah. Say it. Stop it. Stop it. Say it. Stop it. Stop it. Say it.
Tell me, come on. Tell me why. What tell me why? Oh, baby, tell me why love. Honey, why love is like. Well, it's like a ball and in a For 1 second in history, V tom momente, ako by sa celá Kalifornia spojila a splynula. Neexistovali policajti, neexistovali hippies. Zostal iba pocit spoločného zážitku. Myslím si, že za celý týždeň nikoho nezobrali. Policajti sa tvárili, že nevidia tých, čo fajčili Marianku. A bolo ich tam dosť. Ale nikoho nezobrali. A každému, kto bol pritom, zostal jeden nádherný zážitok. Monterey nebolo na túto akciu najvhodnejšie miesto. Boli tu zvyknutí na všelijakých priemerných jazzmenov, ktorí sem chodievali, ale nie na bandu bláznivých hippies, či tulákov, alebo čím sme to boli. Ako by sa dala nazvať celá tá masa, ktorá sa hlásila k ideálom seržanta Papera. Mimoriadne dôležité bolo pre nás poznanie, že nie sme všetci rovnakí, ale môžeme byť spolu a máme spoločné pocity. Mimoriadne na mňa zapôsobil fakt, že sa k nám pripojil aj taký človek a muzikant, ako bol Ravi Shankar, ktorý pochádzal z úplne iného kultúrneho spektra. Jeho citara prehlušila všetky lietadlá, štartujúce z okolitých letísk. Ravi Shankar je dodnes jedným z ľudí, ktorí najviac ovplyvnili môj život. Naďalej si myslím, že je najlepším hudobníkom, akého som mal kedy príležitosť počuť. Indická hudba je tesne spätá s duchovným životom. Preto klasické indické rágy nemôže človek naplno vychutnať, ak nevie, čo je za nimi. A ak má niečo skutočnú hĺbku, tak za tým vždy nájdete himalajských jogínov. Človek sa usadí pohodlne v kresle alebo na inom mieste a pohrúži sa do mysle, ktorá bola daná iba jemu, a po chvíli pocíti, že jeho myseľ sa naladila do stavu subtílneho uvedomenia. Nachádzate sa teraz v stave subtílneho uvedomenia? Nie. Teraz sa nachádzam v dave a hovorím s vami. Čo je potrebné na dosiahnutie tohto stavu? Stačí pár inštrukcií od skúseného učiteľa a efekt sa dostaví. Ako dlho trvá? Tak pol hodinu. A ako spoznáte, že to už prišlo? Človek pocíti uvoľnenie, od prvých minút cíti, že jeho celková pohoda sa zvýšila. Pocítite novú energiu, chuť do práce a hneď chcete zvolať, ide sa na vec. Wednesday morning at 5 o'clock as the day begins. Silently closing her bedroom door.
Je to staromódny valčík s rozochveným violončelom, s občasnými vstupmi harfy, s moduláciami ústredného motívu a nad všetkým sa klenie drobný popevok plný nádeje a ľútosti. Keď profesor Mellers, skladateľ a učiteľ hudby v 60. rokoch tvrdil, že hudbu Beatles je treba brať vážne a je trvalou hodnotou, mnohí sa mu smiali. Súvislosť medzi snami a túžbami dospievajúcej slečny a nepochopením rodičov je krásne zhutnená v kode tejto pesničky. Rodičia spievajú, dali sme jej všetko, čo sa dalo kúpiť, celý život sme len treli a tak ďalej a tak ďalej. A potom odchádza z domu, niečo vo vnútri sa jej vždy upieralo toľké roky a takto pokračuje ďalej. Ale potom v malej kode, ktorá nasleduje po opakovanom refréne, príde posledná fráza. Odchádza z domu, bye bye. Nádherné. Ale v čom spočíva tá subtilnosť? Princíp je v postupnom vyostrovaní a gradácii. Na záver príde neochvejné amen. Odborne sa tomu hovorí plagálna kadencia. Ňou sa všetko vyrovná a zostáva príjemný pocit vyváženosti. Som presvedčený, že to vzniklo úplne spontánne. Beatles si určite nepovedali, vyrobíme najprv dominantnú moduláciu a potom tam sekneme plagálnu kadenciu. Práve v tom je ich genialita. V ten deň som prestal veriť. Odvtedy kráčam ako viem. Len mi dajte nohy do sádry, vravte lži o Vietname. Počul som budík bolestne vrieskať. Kde to však som a kto? Zostanem spať. Len mi zapchajte sluch striebrom, dajte nohy do sádry, vravte lži o Vietname. Keď otvorím oči, vidím iba plamene. Urobím si zoznam, nazvem všetkých po mene. Len mi zatrite zrak maslom, zapchajte sluch striebrom, dajte nohy do sádry, vravte lži o Vietname. Niečo sa cítim spaľuje. Dúfam len mojej mysle vrásky. Oni snad na zem zhadzujú im bombóny a sedmikrásky. Len mi strčte pod nos cesnak, zatrite zrak maslom, zapchajte sluch striebrom, dajte nohy do sádry, vravte lži o Vietname. Kde ste boli v čase toho zločinu? Pri pamätníku padlých napiť sa blenu. Len mi zviažte jazyk z whisky, strčte pod nos cesnak, zatrite zrak maslom, zapchajte sluch striebrom, dajte nohy do sádry, vravte lži o Vietname. You put your bombers in, you put your conscience out, you take the human being and you twist it all about. So scrub my skin with women, chain my tongue with whiskey, stuff my nose with garlic, fill my ears with silver, stick my legs in plaster, tell me lies about Vietnam. When we began Keď sme začali protestovať proti vojne, nemali sme nejakú podporu. Bolo nás málo. Potom začal náš počet rásť. Netvrdím, že nás bola napokon väčšina. Nemyslím si, že v takýchto veciach rozhoduje názor väčšiny, alebo že je vôbec potrebný. Ale bolo nás dosť na to, aby sa vojna zastavila. Kvôli tlaku, ktorý sme vyvíjali tu a preto, že našej krajine hrozila občianska vojna. Tisíce mladých Američanov sa rozhodlo spáliť svoje povolávacie rozkazy. Nesúhlasím so systémom výberovej vojenskej povinnosti. Vyjadrujem podporu všetkým, ktorí protestujú, ktorí sa dostali do väzenia a ktorí ich budú nasledovať. Svojím spôsobom to bola občianska vojna, brat proti bratovi a najmä deti proti rodičom a prerástla do generačnej vojny. Ilegálna tlač, hudba, happeningy a nové formy boja proti vojne, to všetko sa neslo v znamení mohutnej vlny hravosti. Nečudo, že zvyšok sveta to nemohol pochopiť.
Vymýšľali sme aj nové písmená, ktoré ľudia nevedeli prečítať a to ich odrádzalo. Pamätám sa, ako som raz zašiel do štvrti Haight-Ashbury, kde bývali Grateful Dead. Išiel som ich pozrieť, mali sme spoločných priateľov. Našim cieľom je mier na zemi. O nič iné nám nejde. Nechceme moc, netúžime po boji, nechystáme revolúciu ani vojnu, ani nič podobné. Nikto nemá rád, keď mu ubližujú a nikto nechce ubližovať iným. Chceme žiť bez chaosu, jednoduchým, spokojným životom a radi by sme posunuli ľudstvo o krôčik vpred, alebo aj o dva. Čím viac ľudí sa na to dá, tým bude svet krajší. Pamätám si, že ma napadlo. Toto dlho nevydrží. Zahubia to mass média. Celú revolúciu kvetov. Haight-Ashbury sa čoskoro premenila na Eldorado zlodejov. Hrnuli sa sem mladí ľudia, ktorí ušli z domu, väčšinou citlivé a mierumilovné deti. Pochopiteľne, že Sanson Street aj Haight-Ashbury hneď zaplavili aj zlodeji. Senzácie chtiví novinári a televízni komentátori vytvorili z Haight-Ashbury symbol života hippies, ktorý mal byť sústavným kolotočom sexu a drog. Na jeseň sa už okrem turistov celá štvrť dusila záplavou mladých ľudí, ktorých sem prilákal tento skreslený obraz. Ľudia majú sklon imitovať druhých. Nekonajú na základe vlastných pohnútok a presvedčenia, ale napodobňujú iných. Práve preto sme usporiadali obrad Smrť hippieho. Chceli sme novinárom ukázať, že vieme ako na nich. A ľuďom sme chceli povedať, nerobte nič len preto, že to robia druhí. Konajte podľa vlastných pocitov, podľa svojej povahy, podľa toho, aký ste, čo a prečo chcete robiť. Niesli sme truhlu po High Street a ľudia do nej hádzali korálky a čačky. Nakoniec sme ju podpálili na pohrebnej hranici. V deň smrti hippieho sme všetko rozdali. Bol tam aj jeden z Vietnamu, práve sa vrátil a prišiel k nám. Mali sme otvorené celú noc a počúvali sme kapelu klubu osamelých srdc seržanta Papera. When I get older, losing my head, many years from now, will you still be sending me a Valentine? Birthday greetings, bottle of wine. If I'd been out till 2:45, would you lock the door? Will you still need me? Will you still feed me when I'm 64? Potom sa Robert Tellin vybral pomáhať vyháňať zlých duchov z Pentagonu. Okolo Pentagonu sa zhromaždí masa svetcov. Obkolesia ho spevom, láskou a bubnovaním. 21. októbra Pentagon vystúpi do povetria a keď sa dostane asi do výšky 100 metrov, začne sa celý chvieť, najprv pomaly, potom trochu silnejšie a napokon vychrli zo seba všetkých zlých duchov. Fixing a hole where the rain gets in and stops my mind from wandering where it will go. Tento obraz sa dostal do vedomia verejnosti. Ako plachý, jemný, ale nebojácný chlapec dáva kvet do hlavne pušky rovnako starého vojaka, ktorý však stojí v nesprávnom čase na nesprávnom mieste. Je vystrašený, potí sa a drží pušku proti svojmu rovesníkovi, študentovi. Bol to symbol revolúcie kvetov.
Revolúcia kvetov nebola iba prechádzka s kvetmi vo vlasoch. Jej cieľy boli naozaj revolučné. Symbolickou porážkou autority Pentagonu bol práve moment, keď hlaveň pušky upchal kvet. We felt obviously that Vietnam was wrong. I think any war is wrong for that matter. We were very aware of it and I think Boli sme presvedčení, že Vietnam je omyl. Myslím si, že každá vojna je omyl. Vnímali sme to veľmi intenzívne a je to cítiť aj z niektorých našich textov. My sme však pokladali za hlavné vytvoriť a ukázať ľuďom kontrakultúru, presvedčiť čo najväčší počet ľudí v tom, že nemusia robiť všetko po starom, že sa môžu baviť, bláznevo obliekať, nechať si naráz vlasy alebo fúzy, dať si pomaľovať dom a zložiť zo pár piesní. Bola to obrana proti zlu, ktoré existovalo a dodnes existuje. Retaliation against the evil was taking place and still is taking place. Nothing to do to save his life, call his wife in. Nothing to say but what a day. Zodpovedné miesta na obidvoch stranách Atlantiku pochopili, že celé to bláznovstvo sa im vymyká spod kontroly a treba ho zastaviť. Hoppyho, ináč Johna Hopkinsa, jedného z vodcov podzemného hnutia, dostal do väzenia sudca Seaton, podľa ktorého jeho činnosť ohrozovala spoločnosť. Cítili sme, že sa útočí aj na nás. Predtým urobili raziu v redakcii International Times a v knihkupectve Indica. Redakcia bola v suteréne knihkupectva. Bolo to akési spojovacie stredisko podzemného hnutia. Polícia sa rozhodla zakročiť z obavy pred kampaňou za legalizáciu drog práve tam. Na druhý deň sa zišli viacerí Hoppyho priatelia. Predložil som im svoj nápad s inzerátom. Miles povedal, že pozná spôsob, ako ho zaplatiť. 24. júla 1967 bola v londýnskych Times pod výrazným titulkom Zákon proti marihuane je v princípe amorálny a v praxi neuskutočniteľný publikovaná petícia, ktorú podpísalo 64 známych osobností z oblasti medicíny, politiky a umenia vrátane Beatles. Šéfredaktora varovali, že ak petíciu uverejní, bude za to až do smrti zodpovedný. It simply came to us as a proposed advertisement, and we had to decide whether to run it or not. A dostali sme to ako normálnu ponuku na inzerát a mali sme sa rozhodnúť, či to pustíme. Ja ako šéfredaktor som bol povinný umožniť voľnú výmenu názorov a rozhodol som sa, že to uverejním. Keď sa ma spýtali, či by som to nepodpísal, nemal som nič proti tomu, iba akýsi nejasný pocit a vzrušenie z toho, že sa zapájam do takejto verejnej akcie a že odteraz bude stále za mnou niekto kvôli tomu chodiť. Osobne som s obsahom inzerátu nesúhlasil a môj názor som vyjadril v úvodníku. Bol som ale presvedčený, že vec musíme prediskutovať a že by sme nemali ľuďom upierať právo vyjadriť svoj názor. Iný prípad, ktorý tiež vyvolal na stránkach Times rozporné reakcie, sa týkal dvoch členov slávnej skupiny. Dnes na súde svedok prehlásil, že vo chvíli, keď polícia vtrhla do domu Keitha Richardsa v západnom Witteringu, na pohovke sedela neznáma nahá žena a na sebe mala prehodený kožuch. Zaujímavé bolo, čo sa písalo ďalej. Iná svetoznáma hviezda pop music s manželkou z miesta unikla tesne predtým, ako polícia dom obkľúčila. Okolo 7. som odišiel odtiaľ a oni mi chceli dať najavo, že počkali, kým odídem. Brali to postupne a superhviezdy chceli zatiaľ ušetriť.
Here goes lunch for Fraser and Jagger in the cell. Fraserov a Jaggerov obed v cele. Koktejl, pečené jahňacie s metovou omáčkou, jahody so šľahačkou. Mike Jagger dostal pokutu 200 libier a 3 mesiace nepodmienečne. Na verejnosti to malo búrlivú odozvu. Do polemiky prispeli úvodníkom aj Times. Citát: Kto chce lámať motýľa na kolese? Vystihoval nezvyčajný kontrast, ktorý človek pociťoval pri pohľade na to, ako musí útlý Mick Jagger čeliť plnej sile a váhe zákona. Cítil som, že jeho odsúdenie ovplyvnil fakt, že je slávny, že je predstaviteľom aktívnej a dravej opozície voči našej kultúre a veľmi intenzívne som si uvedomoval, že naša kultúra tým klame samu seba. Britská justícia by mala prípad posudzovať rovnako ako prípad hocikoho iného, o nič miernejšie ani ostrejšie. Ťažko sa však ubrániť pochybnosti, či nedostal pán Jagger prísnejší trest, aký by bol oprávnene čakal v takomto prípade iného neznámeho mladého muža. Už veľa rokov sa nezišlo pred vynesením rozsudku také množstvo ľudí. Išlo však o prípad Rolling Stones a ich priaznivci boli na nohách. Keď Jaggerov trest podmienečne odložili a Richardsov zrušili, populárne idoly mohli zanechať prízrak väzenia za výfukom svojho auta. Ešte v ten istý deň odletel Jagger na vidiecké sídlo, kde sa stretol s biskupom, s bývalým ministrom vnútra a so šéfredaktorom Times. Títo 4 členovia panujúceho establishmentu sa chceli oboznámiť s faktami, aby mohli lepšie pochopiť celú záležitosť. Keď je človek mladý, 16-17 ročný, spoločenská zodpovednosť ho absolútne nezaujíma. Chce žiť svojím vlastným životom. V partii rovesníkov a ostatnému je fuk. Pochopiteľne aj on robí chyby, ale inak nechce žiť. V tom je podstata. Na začiatku je túžba bez prestania sa čo najlepšie baviť. Keď prišli Beatles a Rolling Stones, ovládli média a nanútili im svoj obraz. Svoj názor a posolstva vyjadrovali aj hudbou. Pre nás to bolo veľké povzbudenie a vzrušenie. Nemyslíte si, že ste tým podnietili svojich priaznivcov, aby užívali drogy? Nemyslím si, že sa tým niečo zmení. Nemyslím si, že moji priaznivci začnú brať drogy len preto, že som ich bral ja. Všetko je trochu inak. Mňa ste sa spýtali, či áno alebo nie. Ale ďalej, čo sa bude diať, ako ďalej to zájde a koľko to ovplyvní, to už závisí od novín, od vás, aj od televízie. Kto to teraz rozširuje? Vy. Počujú to ľudia doma v celej Británii a mňa to nejako neteší. Ale položili ste mi otázku a mám na ňu úprimne odpovedať. Tak dobre odpoviem. Ale ako populárna osobnosť máte zodpovednosť pred mnohými ľuďmi. Nie, to vy máte zodpovednosť. Vašou povinnosťou je to ďalej nerozširovať. Ja som ochotný dohodnúť sa, aby to zostalo medzi nami. Ak budete držať jazyk za zubami vy, budem aj ja. Nothing you can sing that can't be sung. Nothing you can say, but you can learn how to play the game. It's easy. Nothing you can make that can't be made. No one you can save that can't be saved. Nothing you can do, but you can learn how to be you in time. It's easy. Love.
Je láska všetko, čo človek potrebuje? Áno, určite. Môžem vám niečo odcitovať. Kde mám tú knihu? Či je láska všetko? Neviem. Neviem, čo človek potrebuje. Som obyčajný chlapec a nepoznám odpovede na takéto otázky. Každý sme iný. Nemyslím si, že existuje jednoznačná odpoveď. Láske sa korí dvor, ľud, celý kraj. Tvor pozemský i nebies vozataj. Láska je raj, raj lásky háj. Tak tomuto ja verím. S tým súhlasím. Nie, je to síce krásne, krásne ako mier, ale zas nie je to všetko. A v tom je hlavný nedostatok svetonázoru, ktorý formovali Beatles. Človek najviac potrebuje spravodlivosť. Najviac potrebujeme uvedomenie a z neho plynie i láska. Viete, v tých rokoch sme verili, že zbavíme svet problémov. A ak sa spojíme všetci, ktorým nie je osud druhých ľahostajný, musí sa nám to podariť. Je to jedna zo základných životných potrieb. A keď človeku chýba, tak mu na ostatných veciach už tak veľmi nezáleží. Láska je dôležitá, ale musíte mať srdce a hovoriť z duše. Ale najpotrebnejšia je pravda. Myslím si, že treba viac ako lásku. Potrebná je aj triezvosť a dostatok pozitívnej energie. Človek musí myslieť aj na to, čo dá do úst. Mám s tým skúsenosti. Having said that, that's all you need. Nothing you can see that isn't shown. No way you can be that isn't where you're meant to be. Potrebujeme lásku k našej planéte a k ľudskému životu. Love is all you need. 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 Well, I think the 60s was a very important period. 60. roky boli mimoriadne významným obdobím, tak pre mňa, ako pre každého, kto v týchto rokoch žil a prežil niečo príjemné, komu sa aspoň čiastočne otvorili oči, alebo mu zahral aspoň úsmev na perách. Nemôžem vôbec súhlasiť s niekým, kto tvrdí, že to boli všetko kraviny, že to nemalo zmysel a bolo to zhubné obdobie. Zhubné bolo pre tých, ktorí nemali schopnosť rásť a pripustiť si, že prišlo niečo nové. About a lucky man who made the grade. And though the news was rather sad, well, I just had to laugh. I saw the photograph. He blew his mind out in a car. Didn't notice that the lights had changed. A crowd of people stood and stared. They'd seen his face before. Nobody was really sure if he was from the House of Lords. Ak sa vydáte na podobnú neprebádanú cestu, je treba počítať i s obeťami a niektorí to naozaj neprežili. Nebolo ich síce mnoho, ale boli medzi nimi slávne mená. Rok 1967 však nezomrel. Ten žije ďalej a zostáva ako živá spomienka. V tom roku sa narodilo aj jedno z mojich detí a musím povedať, že to na ňom vidieť. Woke up, fell out of bed, dragged a comb
Found my coat and grabbed my hat, made the bus in seconds flat. Found my way upstairs and had a smoke, and somebody spoke and I went into a dream. Komponovať asi nikdy neprestaneme. To sa jednoducho nedá. Vždy ma to znovu privedie k hudbe bez ohľadu na to, či chcem alebo nie. Človek pozná 3 rôzne stavy. Spánok, sen a bdenie. Dôležitá je však konkrétna súčasnosť. Neexistuje minulosť ani budúcnosť. Čas je klamlivý faktor. Jediné, čo skutočne existuje, je prítomnosť. Z minulosti si môžeme zobrať príklad, ale nemôžeme ju znovu prežiť. V budúcnosť môžeme veriť, ale nevieme, či nejakú pred sebou máme. And we can hope for the future, but we don't know if there is one.